Ahojte, chcel by som vám dneska ukázať pokus s názvom manganový chameleón v zásaditom prostredí. Na tento pokus budeme potrebovať tieto 4 chemikálie: tiosyran sodný, manganistan draselný, hydroxid sodný a kyselinu sírovú. Pred pripravený manganistan draselný si nalejeme do kadičky približne 75 ml. Navážime si 25 g tiosyranu sodného na 50 ml vody. Do skúmavky si dáme 3 až 4 pipety NaOH a uvidíme, čo sa bude robiť. V skúmavke vidíme tmavo-hnedé zafarbenie. Do ďalšej skúmavky si dáme tiotyran sodný a budeme pozorovať, čo sa bude diať. Po chvíľke vidíme hnedú a na vrchu zelenú farbu. Do poslednej skúmavky pridáme kyselinu sírovú a do tej istej skúmavky pridáme ešte tiotyran sodný. Po chvíľke vidíme na vrchu číru kvapalinu. Toto je náš výsledok, môžete vidieť, že úplne posledné je čistý manganistan draselný a ostatné zmenili farbu alebo sa odfarbili.